Vychutnajte si výbornú zábavu. Čo to za darček vymyslíš, však decko všetci bojí tuto. Jaké to budú Vianoce? S Kamilou Magálovou. Betoňáky je pusa, ale neotvoríš ju. Martinom Babiakom a aj s ďalšími výnimočnými hostiami. Ja moc nepijem, takže mne stačí jedno deci a máte... Vianočné všetko, čo mám rád. V piatok o 20:35 na Jojke.